som si teraz spomenul, jak som tebe písal minule SMS-ku a napísal som, že Zuzi, ja nemôžem. A hneď v zápätí na to bolo, aká som ti ja, Zuzi? Ja som si predstavil Zdenku, jak doma, on teda, ty... aká som ti ja, Zuzi? Tak ale jasne, veď vy ste už toľko rokov spolu, že ja by som sa tiež vyurážala. Dobre, Zdeni, preto vy zvyknete hovoriť vždy partnerke, že drahá, aby si sa nepomýlil počas toho poradovníka. Alebo ju zoberieš po vaštevej noci do tej kaviarne, kde sa pýtajú, ako sa voláš, aby to napísali na pohár. Jaj, Hanka.